V Mestskom kultúrnom stredisku v Zlatých Moráciach sa v sobotu 16. decembra konal vianočný koncert s názvom Čarovianoc. Na javisku vystúpili operní solisti Slovenského národného divadla ako Mariana Hochelová a Martin Babiak, kde ich doprevádzal orchester ľudových nástrojov pod vedením primáša Miroslava Dudíka. Tak som veľmi rád, že už tretíkrát sa nám podarilo zorganizovať tento vianočný koncert. Ako som už povedal aj vo svojej úvodnej reči, som rád, že aj Mestské stredisko kultúry a športu sa zapojilo a veľká vďaka patrí Ladislavovi Švehelovi. Záštitu nad koncertom tento rok prevzal minister kultúry Slovenskej republiky Marek Maďarič. Koncert bol vynikajúci, naozaj boli inak skvelí umelci, hudobníci a prispel k tomu koncertu určite aj publikum, aké bolo spontánne, takže bolo také vzájomné a ja som aj hovoril pánovi poslancu, že či vie, aký je rozdiel medzi dobrým a zlým koncertom. Ten dobrý trvá krátko. Návštevníci koncertu neskrývali nadšenie a účinkujúcich odmenili búrlivým potleskom. Ja som tu už druhý raz a veľmi je to pekné, je to nádherné, sú Vianoce a to Vianoce vám patrí. Fantastické. Fantastické, to sa nedá ani komentovať, to je tak krásne. Sme šťastní, ďakujeme. Bolo to veľce pekné, pekné zážitky sme z toho mali. Koncert sa mi páčil, bola som aj minulý rok, prišla som sem aj s rodinou a s priateľom a je to také pekné pred Vianocami aj kvôli atmosfére aj tak. A čo odkázali organizátori Zlatomoravčanom? Spokojnosť, lebo keď dokáže byť človek spokojný, tak nemusí byť ani bohatý. Jednoducho spokojnosť je ten základ podľa mňa a dobre medziľudské vzťahy. No a potom aj také malé prianie, alebo malé, no nie je malé, do nového roka, aby bol pre každého človeka o ten kúsok lepší, ako bol ten uplynulý rok. Nebudem asi originálny, každý rok o takomto čase sa snažíme popriať a prajem to všetkým ľuďom dobrej vôle, nielen Zlatomoravčanom, prajem im pokojné, radostné a požehnané prežitie vianočných sviatkov a úspešné vykročenie do nového roka, roka 2018. Takže prajem všetkým občanom mesta všetko dobré vianočným sviatkom, rodinu, pohodu a tým, čo sú chorí, aby sa uzdravili, aby takisto svoje vianočné sviatky trávili v kruhu svojich rodín a aby takisto prispeli do toho koloritu vianočných sviatkov, a v podstate, aby všetci ľudia v tom období boli aj šťastní.